Dámy a páni, ideme na zápas, ktorý mnohí ste očakávali a na ktorý ste sa mnohí tešili. Zápas je vypísaný v pravidlách MMA 3x3 minúty do 77 kg. Poďme si predstaviť oboch mužov. Najprv modrý roh. 20 rokov, 186 cm, 76,9 kg na váhe. 9 víťazstiev a len jedna porážka. Je to majster Európy v organizácii XFC MMA. Za MMA BJJ Nitra, Marek Čaniga! Červený roh, 20 rokov, 180 cm, 77,9 kg na váhe. 14 víťazstiev a len 5 porážok. Je to šampión organizácie Mamal, rovnako šampión SMTA ligy a majster Slovenskej republiky v kickboxe. Za domácu Banskú Bystricu a Dracula Monaco Gym, Radomír Chovan! Vašim rozhodcom v klietke je Ľubica Beňová. Do stredu. Pani, 3 kola po 3 minúty. Počúvajte, čo vám hovorím. Pozdravte sa späť do rohov. Veľa šťastia. Dámy a páni, azda najlepšie 77 na amatérskej scéne. Rado Chovan a Marek Čaniga sa stretávajú v rámci gala večera DFN 10. Toto môže byť jedno krásne MMA divadlo. Celý ten rád titulov ste už počuli pri predstavovaní oboch borcov. Na jednej strane Čaniga ako majster Európy XFC MMA. Na druhej strane Chovan, šampión SMTA ligy, majster Slovenska v kickboxe. No hlavne už určite rezonuje československou scénou to, čo dokazuje v MMA. My sme to aj spomínali, že pre Rada Chovana je to akýsi návrat, pretože v klietke sme ho nevideli, no hádam to bude nejakých 8-9 mesiacov. Zatiaľ obaja borci vyčkávajú na chybu toho druhého. Zatiaľ to nie sú nejaké veľké prestrelky. Táto Chovanová ale už prešla. Tam tá zadná zarezonovala a uvidíme, či pôjdeme aj na zem. Veľmi pekná trojkombinácia, tá zadný ľavý hák, klasická predná, zadná ľavý hák, keby vyšla, tak je geniálna. Marek trafil, mám pocit, vlastne pesťou tvár alebo hlavu, ale krk. A tým pádom akurát to mohol zavrieť a zápas teda pokračoval takto. No, ale keby mu to vyšlo, lebo predná, zadná vyšla geniálne. Už len ten hák. No tu vidíme ten rozdiel asi najviac oproti tým predzápasom, kde sa išlo hlava nehlava. Tuto chirurgicky sa hľadajú trajektórie na tie údery. Veľmi pekný low kick. No a sme na zemi. Rado Chovan ponúka chrbát, ale snaží sa stále dostať. Má ešte posledných 10 sekúnd v rámci prvého kola. Je to veľtrová váha, obaja ale veľmi silní borci. No prvé kolo máme za sebou. Chlapci už vedia, čo od seba čakať. Marek Čaniga sa 15. marca zúčastnil majstrovstiev Európy, kde si pripísal výhry proti Robertovi Gutovi aj
Angusovi Kumarovi a vybojoval tak prvé miesto. Aj preto pri jeho mene stojí ten prívlastok majster Európy XFC MMA. Týmito zápasmi len potvrdil skvelú formu a upravil si skóre. Od konca minulého roku je držiteľom modrého opasku. No a na druhej strane Rado Chovan scénou zarezonoval určite jeho zápas s Radom Ľahkým na Fabrik MMA, kde ukázal, v čom je doma. Ľahkého zdolal 3-0 na body po dominantnom výkone. Dnes ale akoby trošku ešte hľadal tú svoju suverenitu. Nepodarený calf kick, ale hneď výmena. Veľmi pekný timing. Rado začal rozmýšľať pri tom očividne. Tam by bolo zaujímavé počuť aj to, čo zaznelo v rohu medzi prvým a druhým kolom. No toto je priestor na to, aby sa začali tzv. Trestať za chyby, keď už spoznajú tie slabé miesta na svojom súperovi. Chovan to strieľal na hlavu, ale Čaniga si to postrážil, bez problémov to zblokoval. Napriek tomu aj na tých rukách to cítiť. Toto bola krásna predná, zadná a jedna aj druhá si našla svoje miesto na Čanigovej tvári. Zadný prešiel plaváčik, veľmi pekne. Až do tohto momentu sme to držali v postoji. Chalani sú na zemi a Marek sa snaží dostať do ground and pound. Radmuta stále drží nohu ešte jednu v strede, čiže nemá full guard. A uvidíme. Rado by si mal trošku dať pozor na ten krk, lebo sa mi zdá, že dosť mu... No, snaží sa udierať z tej spodnej pozície. Nie je to len nejaké pasívne obrane, práve naopak. Posledné sekundy druhého kola. A to je v tejto chvíli na konci. No, toto bola tá séria dvoch úderov, predná, zadná, ktorá nás tak trošku zbila zo sedadiel, avšak aj Marek Čaniga ukazuje, že má veľmi tvrdú bradu a čo to znesie aj od takého chlapa, akým je Rado Chovan. No, zdá sa mi, keď pozeráme teraz tie rohy, že Rado je unavenejší alebo vyčerpanejší ako Marek Čaniga, ale uvidíme, akože to tretie kolo teraz rozhodne o všetkom. Ja si nemyslím, že to skončí na body, lebo obaja boli už dvakrát veľmi blízko, dvakrát každý myslím, ukončeniu, ale uvidíme, či budú chcieť riskovať alebo nie. Tak poďme, ukáže nám to priebeh tretieho kola. Druhé
Veľmi atraktívne, neporovnateľné s tým prvým. Aj teraz našiel priestor medzi rukami Čanigu. Tam išlo to koleno príliš nízko. Išlo kolenko, ale nechcel to. Ja som videl, že urobil to automaticky, ale nešlo to, že zámerno, len samozrejme to jedno, lebo sa to stalo. Tak, ja už som mal na jazyku, že pekné koleno na rebra, ale pristalo pri nízko. Za potlesku tribún tu na Šťavničkách sa Rado Kovan dvíha, avšak je to naozaj veľmi nepríjemný pohľad. Publikum ho ženie vpred, uvidíme ako veľmi ho trafil Marek, ale vyzerá to, že dosť. No, ja som na začiatku zápasu hovoril, že sú to azda najlepšie 77-čky na amatérskej scéne. A zatiaľ to terajší priebeh nám to ukazuje, oni to o sebe vedia, že nemôžu sa pustiť do toho bezhlavo. Tak nebude to mať ľahké. Ťapli sme si, pokračujeme. Ale pokračuje sa. Obaja naraz vyzerali, že si to sa idú objať a aj sa objali. Sme na pletive. Takzvaná klasická pasovačka. Čaniga pridáva aj kolena, rovnako opetuje aj Rado Kovan. Snaží sa to riešiť aspoň takými údermi na rebra, kým sa mu podarí pretočiť. Čaniga išiel po tom double legu, ale Kovan to pekne vysproloval. Čaniga ukazuje, čo všetko natrénovali na tento zápas, aká bola príprava. Lebo mám pocit, túto situáciu, toto kombo sme tu mali už asi 4-krát. Ľava, práva, ak sa podarí ešte možno hák, ale rovno idem na zem, chytám zápas a... No myslím si, že má naštudovaného Rada Kovana, že vôbec nešiel do toho náhodou, že uvidíme, čo to dá. A Radovi Chovanovi sa teraz nepodarilo prehodiť Čanigu, ten si to postrážil. Ako počujete, tuto pri nás je modrý roh, posledné sekundy tohto zápasu, ktoré jednoznačne patria Marekovi Čanigovi.
Marek Čaniga už oslavuje. A však je pravda, že veľmi dobre dokázal strážiť všetky kovanové pokusy. Dámy a páni, máme tu záver tohto duelu, ale skôr než vyhlásim výsledok, poprosím vás, obrovský bordel pre oboch borcov! Split decision, 2-1 na body, víťazí roh modrý Marek Čaniga! Gratulujem, chcel som si ťa odchytiť. Naozaj 2 kola motanica a to tretie nejako si zabral, alebo čo sa stalo? Úplne ten záver, ten ti vyšiel, mám pocit, že to bol ten rozhodujúci moment, predsa ale nebolo to 3-0, ale je to 2-1 na body, to znamená, nebolo to úplne také jednohlasné. Ja som videl, že rozhodcovia naozaj sledovali každý detail. Preto to tretie kolo som chcel urvať pre seba, lebo aj tréner mi hovoril, že to je 1-1 na body a preto to tretie kolo som tam chcel dať všetko, aby som doručil to víťazstvo. Ak si pamätáš, ja som sa ťa včera v Európe na vážení pýtal, že aká je taktika možno, alebo čo plánuješ, ako bude prebiehať zápas. Môžeš už teraz povedať, čo ste mali natrénované? Ja som sa tuto s Peťom rozprával, že mali sme pocit, že ľava, či teda predná, zadná, možno ešte hák, ale že ideme na zem. Bola to tá taktika, alebo aká bola tá taktika práve na Radachovaná? Tá taktika bola aj to podržať postoji, nie hneď ísť na zem ako väčšinou zápasov, ale aj postojový tréner už ma hrešil, že žiaden postoj, tak musel som trošku už aj v postoji volať čo predviesť. To je dobré, lebo mal som pocit, že presne opak robil chvíľku, ale nakoniec vyšlo to, ja ti gratulujem. Chceš ešte niečo dodať? Chcem sa hlavne poďakovať trénerom za to, že nám všetko preplácajú. Sú tu pre nás 24/7 a od nich dostávame tú najväčšiu možnú podporu, takisto chalanom z klubu, mojej frajerke, mojim rodičom a aj superovi za zápas. Výborný výkon aj od neho, takže aj on si určite zaslúži potlesk. Ďakujeme krásne, dámy a páni, obrovský potlesk Marek Čaniga, víťaz tohto duelu.